Čauky mňauky, zdravím vás Mišík a vítam vás pri ďalšom videu na tému svetové šachové rekordy. Dnes som pre vás našiel partiu, ktorá má jednu taký špeciálny náboj v sebe. Náboj, nebudeme po nikom strieľať ani útočiť, lebo partia skončila remízou konkrétne v 106. ťahu a vy už možno tušíte, že čo sa tu stalo. Priatelia, táto partia sa hrala v roku 1969 v hlavnom meste Švédska, v Štokholme, a hrala sa v 10. kole svetového šampionátu mládežníkov alebo juniorov to 20 rokov. Na tejto partii by nebolo nič také extrémne zvláštne, ale je to partia, ktorá teda vo všetkých tých šachových databázach, ktoré sú k dispozícii, sa javí ako najdlhšia partia, v ktorej došlo k nejakej prvej výmene figúry alebo pešiaka v najneskoršom ťahu. To znamená, že hráči hrali bez toho, aby vyhodili čo i len jednu figurku, najviac ťahov v celej šachovej histórii. Aspoň teda táto partia je takýmto spôsobom zaznamenaná a nenašiel som žiadnu inú, ktorá by toto kritérium presahovala alebo by bola dlhšia. Možno sa mýlim, možno ma opravíte v komentároch. Každopádne túto partiu som našiel. My si ju rýchlo prebehneme, lebo nebudeme ju analyzovať, iba si pozrieme, aké je to nevyhodiť ani jednu figurku, zvlášť keď sami viete, ako to dneska je, že každý sa snaží rýchlo zautočiť, nie že vymeniť, ale častokrát obetujeme povedzme nejakého strelca na f7, jasca na f7, pešiaka v centre, len aby sme mali iniciatívu, a to už je svojím spôsobom výmena. Tam už vlastne je porušené toto jedno základné pravidlo, ktorú táto partia splňuje, že prvá vyhodená figurka na šachovnici bola až, a to vám poviem za chvíľku, v koľkatom ťahu. Mne osobne sa to napríklad tiež podarilo, máme aj také, alebo sú tie partie veľmi, veľmi zaujímavé, mal som partiu možno že okolo 20. 23. ťahu, kedy som vyhodil, alebo kedy bola v mojej partii vyhodená prvá figurka, a to sú inak veľmi, veľmi ťažké partie a situácie. No a títo chlapci teda to mastili, a poďme sa spolu na to pozrieť, že ako dlho takéto napätie vydržali. Ja to budem preklikávať, lebo tých ťahov je naozaj veľa, ale všimajte si, že naozaj sa tu nič nevymenilo. Napriek tomu, že boli možnosti, keby teraz ten bielý chcel, tak samozrejme môže vyhodiť kľudne toho strelca, ale nespravil to. Hrali ďalej, tuto vlastne teraz chodili hore dole s tým strelcom, že či vymení, či nevymení, stiahol sa. Proste tých možností na výmenu tam bolo veľa, ale každý ako keby tak čakal na ten prvý krok toho svojho súpera, že ty začni meniť. Nie, ja počkám na teba, aj teraz vlastne skočil tým jazdcom na B5. No, čo ja viem, či by som ho hneď vyhodil, neviem. Ale ten čierny sa rozhodol, že radšej pôjde vežou na A8, pokrie si pešiaka na A7. A bielý zistil, že tam nemá čo robiť, tak s tým jazdcom ide jednoducho naspäť. Svojím spôsobom extrémne zaujímavá partia. Fakt by ma zaujímalo, čo tí dvaja chalani si mysleli, alebo nad čím rozmýšľali, lebo museli sa podľa mňa trošku aj nad tým pousmiať, že takéto dielo sa im podarilo vytvoriť. No, v tejto chvíli, priatelia, len aby ste mali predstavu, sa nachádzame po jazdec na F5, kde dokonca teda ten bielý obetúvava toho jazdca a hovorí tomu čiernemu, prosím ťa, vezmi ma už konečne tým pešiakom. Nie, čierny ho nevyhodil. Nachádzame sa v 50. ťahu. Predstavte si, koľko z vašich partí vôbec má 50 ťahov, a títo chalani hrali a majú 50 ťahov na šachovnici bez jedinej výmeny. Dokonca ani takúto obeť jazdca ten čierny neprijal. Ideme ďalej, 50 ťahov to je nič, samozrejme. Ideme ďalej. Partia pokračovala. Dokonca aj tí pešiaci už sú takí ako keby nachystaní, nastavení. Môžu sa meniť, môže niekto obetovať, ale nie. Stále presúvajú tie figurky, rozmýšľajú, kde by stáli najlepšie. Ako ešte zvýšiť tlak, neotvorím tam ten slopec, počkám, kým ten môj super niečo spraví.
a potom zareagujem, bude to výhodnejšie pre mňa, nebude to výhodnejšie pre mňa, ustúpim z TLC na B1 je lepší, lebo mi je inak kráľa na H7, nebudem ho meniť za takého zlého strelca na A4, inak aj šachovnice, ktorý tam v zásade nič nerobí. A takto sa dostávame, priatelia, a po veža E1 sme v 70. ťahu, kedy väčšinou sa už ako keby žmýka z kameňa voda a hrajú sa naozaj koncovky, či už s jedným pešiakom navyše v nejakej vežovej koncovke sa tam snažíme niečo pretlačiť. Priatelia, títo chlapci mali na šachovnici v tejto chvíli ešte všetky figúry bez toho, že by čo i len jednu vyhodili. Partia pokračuje ďalej. A zase rozmýšľajú teda, ako najlepšie tie figúry premiesniť, akým spôsobom, dokonca áno, ani dámy nechcel meniť, ja som teraz sa trošku vrátil naspäť, premiesňujú, špekulujú. Teraz už aj biely si povedal, že dobre, tak možno by som aj toho strelca vymenil, ale čierneho nechce proste vymeniť. Napínavé. Takže chodia tu dokolo, špekulujú, ako G5, pôjde, prerazím, neviem. Už aj kráľom dokonca to robia tempa, ide kráľom na G3 a podobne. Nuž, hľadajú tie plány obidvaja. A po strelec na E3 sa nachádzame, asi sa vám to nepodarilo spočítať, ale ja to vidím samozrejme v počítači, sa nachádzame v neuveriteľnom 90. ťahu bez jedinej výmeny. To je proste niečo až nepredstaviteľné. Predstavte si takého Michala Tala, že by mal 90 ťahov na šachovnici bez toho, aby čo i len nevyhodil jednu figuru, však to on by podľa mňa zo zúfalstva by si vytrhal tie posledné vlasy, ktoré mal na hlave, aby obetoval dámu aj za pešiaka. To je nepredstaviteľné. Ale títo chlapci pokračujú ďalej. Partia pokračuje. A v tejto chvíli sme práve vykonali 93. ťah a tu ten biely sa po 93 ťahoch odhodlal a vyhodil pešiaka na C5. Teda 94. ťah BxC5 je zatiaľ podľa databáz, podľa toho, čo sa mi podarilo nájsť, partia, kde sa hralo najdlhšie bez toho, aby sa vyhodila čo i len jediná figura alebo pešiak na šachovnici. 94 ťahov to trvalo, kým chlapci v roku 1969 v Štokholme mohli vedľa šachovnice položiť prvú vyhodenú figurku. Nemám tu údaj o čase inak, že akým tempom sa hralo alebo koľko oni vlastne toho času spotrebovali, ale podľa mňa museli byť z toho úplne že na prášky. No a partia už netrvala dlho a skončila v 106. ťahu remizou, môžem vám prekliknúť na nejakú záverečnú pozíciu, ešte oni vymenili zo pár figuriek a v takejto situácii sa dohodli v tej partii na remíze. Ja si myslím, že mali toho teda plné kecky a navyše mali už aj málo času a tá pozícia je asi objektívne taká zablokovaná a remizová. Nuž, 94 ťahov, koľko partií vôbec máme 94 ťahových natož, aby sme prvú výmenu uskutočnili v 94. ťahu. Niečo neuveriteľné v šachu, ale aj toto sa jednoducho stáva. Priatelia, pokiaľ sa vám toto video páčilo, budem rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber tohto kanálu. No a veľmi sa teším na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.